sme aj my mali takú loď. Budeme mať, keď tú banku spravíme. Bude to ťažké. Musíme si veriť. Choď zaplatiť. Dobrý deň, my by sme zaplatili na stôlke sme tankovali. Bude to 50,99, prosím. Ideme na vec. Áno, poď utajení. Dobrý deň. Čo píši? Chceli by sme si vložiť s kamarátom tieto peniaze. No, takže na vás všetky peniaze, ktoré máš ty dutá klava. Lebo ti dám Všetky peniaze, jednu. ktoré tu sú. Áno. Čakajte ma, ja už Ale počkaj, my vykladáme si. Ostaňte stáť, ideme do sejfu. Áno, presne tak. Idem to odpáliť, dynamit. Zapchajte si uši. Ideme na to. Peniaze. Bereme. Ona utekla. Ona utekla. Dobre, tak utekáme rýchlo, už idú cajti. Máme všetko. Sadaj. Ideme. Máme všetko. Šoferujem ja. Ideme, šoferujem. Dobre, to je jedno, sadaj. Už ide tam tá teta, utekajme, idú cajti. Rozbúvaj klíky. Aj keď nás skoro zavreli, ale máme to, jachta je naša. I